Pán Ježiš nás chce viesť len k dobrým veciam. To nám je úplne jasné. To je škoda nejak, ako sa povie, debaty, alebo že by sa človek zamýšľal, že by nie. Pravda, že je to tam a teda on chce, aby sme praktizovali aj jednu základnú vec a to je práve úprimnosť, transparentnosť. Aby sme neboli pokrytcami, ktorí niečo robia navonok a vnútorne robia naopak. Práve vždycky počúvame v evanjeliách, alebo po väčšine teda, častokrát sa spomínajú farizei a zákonníci, ktorí síce na oko to išlo, na oko vyzeralo, že je všetko v poriadku, dokonca sa aj modlili, dokonca zákonníci prekladali aj písma, Tóry, Talmudu a tak ďalej, dokonca k ním robili komentáre, ale keď sa išlo do hĺbky, keď mali svedčiť o Božom synovi, o Ježišovi, tak to už nešlo. Nešlo to už, keď mali niečo robiť so sebou, keď mali niečo robiť so svojím vnútrom, keď mali zmeniť postoje, keď mali jednoducho možno o niečo v živote prísť a dať priestor niekomu alebo niečomu väčšiemu. Teda chráňme sa tomu vnútornému pokrytectvu, že by sme chceli byť nejakou len maskou. Jasné, že nikdy nebudeme úplne dokonali na 100%, že to bude v súhľade to, čo je navonok, aj to, čo je vo vnútri. Nebude to na 100% tu na zemi. Sme len ľudia, to je jasné. Ale máme sa usilovať o to, aby sme ten súhľad nejakým spôsobom hľadali. To znamená, aby sme sa k tomu aspoň snažili priblížiť. Lebo ako nám niečo navonok a vo vnútri s tým nesúhlasíme, sme potom vnútorne rozoštvaní a rozbití. A teda nie sme spokojní my sami. Nie je s nami spokojný ani Boh. A nie je s nami spokojné ani naše okolie. Lebo väčšinou jednáš potom podráždenie, keď ľudia vidia tvoj postoj, teda čo hovoríš navonok a čo možno niekedy vo vnútri konáš, keď ťa prekúknú, tak potom nie sú ani oni sami spokojní. A nie je to dobrá vizitka kresťana. A práve pred týmto nás tak chce Pán Ježiš v dnešnom evanjeliu chrániť. Keď hovorí, nič nie je skryté, čo by sa neodhalilo, a nič utajené, čo by sa neprezvedelo. Áno, všetko bude odhalené. Všetko bude odhalené to zlé, ale sú dobré správy, že bude odhalené aj to, čo je dobré. Bude odhalené aj to, čo možno robíš v skrytosti. Dobré, možno aj drobné skutky, ktoré robíš, o ktorých nik nevie, len ty o nich vieš a náš Pán o nich vie. Aj tie sa dajú na tú váhu a pomôžu k tomu, aby si obstal. Tak nebojme sa práve k tomu, aby sme práve robili možno aj to, za čo nie je možno nejaká odmena tu na zemi. Sme veriaci a veríme, že život sa smrťou neodníma, iba mení. To znamená, že ten spravodlivý Boh práve aj za toto dobro, ktoré konáš tak v takej úprimnosti a skrytosti, možno niekde častokrát v tichu svojho domova alebo niekde na ulici, kde ťa nikto nevidí, tých spôsobov je do dňa strašne veľa, kedy môžeš to dobro konať, či je to slovom, skutkom alebo nejakou almužnou. Boh to vidí a nenechá to iste bez odmeny. Takže žiadny taký láskavý skutok nie je bezvýznamný. Má svoju hodnotu. Aj tá najmenšia láskavosť. Takže to sú skutky, o ktorých sme povedali, ktoré sú dôležité, ale dôležité sú aj slova. Dôležité sú aj slova. Naozaj. Lebo tým slovom dokážeš dušičku človeka pohľadiť, dokážeš pomôcť človeku, potešiť a dokážeš aj slovom veľmi zraniť. Koľky boli možno aj učenci, možno aj kňazi dôležití, možno aj s nejakými cirkevnými tými honormi, hodnostiami alebo podobne. Nebola citlivosť. Nenechali sa nejakým spôsobom možno viesť do plnej miery Duchom Svätým a všetci okolo nich, okrem možno 5 vyvolených, ktorých mal okolo seba, ktorí sa mu poklonkovali,
všetkých pozraňoval. A z každej farnosti, odkiaľ odchádzal, možno sú ľudia do dnešného dňa zranení. Aj to sa môže stať. Ale my nemáme byť tí, ktorí ohovárajú, alebo tí, ktorí hánia, ale máme byť tí, keď toto vidíme, že sa modlia. Modliaci. My nechodíme do kostola kvôli nejakému farárovi, alebo kvôli nejakému človeku, alebo kvôli tomu, aby som si vyplnil nejaký čas. Ale chodím do kostola kvôli vzťahu, kvôli stretnutiu s Bohom. Kvôli tomu, aby som si s ním budoval vzťah, aby moje srdce bolo naplňané láskou, ktorú mám ja odozdávať, pokým žijem tu na zemi, svojmu okoliu. A vidíme, že sme krehkí. Koľkí starší nás predišli do večnosti, ale koľkí aj o mnoho mladší nás predišli do večnosti. Buďme fakt rozvážni, že čo konáme v tom živote, ako konáme. Boh nám, ak prichádza kríž do nášho života, ktorý je dielom, dá sa povedať, že zlého, a pýtame sa, prečo od Boha, prečo nám Boh toto dáva a tak ďalej. Áno, Boh niekedy toto dopúšťa, ale je to dielo zlého. A pamätaj, že ak niečo takéto prichádza, aj kríž do tvojho života, Boh ti dáva aj potrebnú silu, aby si to zvládal. A nie je to rozprávka, nie je to nejaká reč, ktorá by sa nedala počuť, ale je to niečo, ktoré keď uchopíš a sa utvoríš tej Božej milosti, tak ti to pôjde ľahšie. Tak ten kríž, hoci bude do teba dorážať zvonku a budeš cítiť možno naozaj náročné situácie, kedy si sklamaný, kedy si dal dôveru možno v človeka a si mu dôveru a bol ti najbližší a sklamal ťa, alebo príde ťažká choroba, alebo rôzne životné situácie, čo sa týka materiálnej stránky, dokážeš s Božou pomocou, keď to zveríš do Božích rúk, zvládnuť. Neznamená, že ten kríž musí nutne odísť, ale znamená to, že Boh ti dá potrebnú silu, aby si ho niesol. Amen.